Hasiči z Košíc dnes popoludní zasahovali pri požiari budovy strojár na južnej triede. Hustý čierny dym sa valil zo štvrtého poschodia. Po príchode na mieste bolo zistené, že je nutné z hľadiska zadymenia evakuovať časť budovy. Väčšina ľudí opustila priestor sama a zvyšok ľudí bolo nutné evakuovať z vyšších podlaží pomocou výškovej techniky. Takto z budovy dostali aj mladú mamičku len so 6-mesačnými dvojičkami. Bolo tam veľa dymu čierneho. Som kričala o pomoc, prepáčte, išla som na okno, kričala som, že pomoc. Som videla, že tu sú hasiči a tak. Všetci traja boli v poriadku, mamička utrpela mierny šok. V budove zostal aj muž, ktorý tu má prenajatú kanceláriu. O tom, že horí, sa dozvedel od kamaráta, ktorý mu napísal. Vybehnúť sa už nedalo, lebo keď som otvoril dvere, tak som nevidel na centimetr pred seba. A proste som zavrel, dal som mokrý uterák dole pod dvere, lebo išiel mi aj dym do miestnosti. Z budovy nakoniec dokázal výjsť po uhasení požiaru sám. Zo štvrtého podlažia sa hustý dym šíril cez schodisko na vyššie poschodia. Momentálne prebiehajú ešte likvidačné práce, odvetravajú sa všetky priestory, kontrolujú sa všetky miestnosti a byty, hlavne nad požiarom zasnehnutým priestorom. Príčina požiaru, ktorý vypukol v budove, kde sa nachádzajú kancelárske priestory a ubytovňa, je v štádiu vyšetrovania. Pri nešťastí sa nikto nezranil. Barbora Slivková, Telke.